Dostal som sa naozaj k štedrej dávke kôpru, takže tento recept bude venovaný práve takéto aromatickej bylinke. A pre inšpiráciu nebudem chodiť nikam ďaleko, nachystám vám kôprovú polievku. Kôprovku poznáme určite všetci, niektorí do nej dávajú mlieko, niekto smotanu a ako som si všimol, väčšina ľudí dokonca zahusťuje múkou, takže možno pre osvieženie radi vyskúšate moju verziu, nakoľko mlieko, smotana ani múka v nej nebudú vôbec. Polievku zahustia zemiaky a kokosové mlieko, takéto hustejšie z plechovky, ktoré má konzistenciu podobnú šľahačkovej smotane. No a kôpor, čerstvý kôpor, veľa a viac čerstvého kôpru. Táto viazanička má asi 100 gramov a v dvoch dávkach padne za obeď na liter a pol polievky, približne. Poďme variť. Väčšiu bielu cibuľu očistíme a potom nadrobno pokrájame. V stredne veľkom hrnci ohrejeme olivový olej s maslom. Pridáme nasekanú cibuľu a opekáme približne 5 minút. Umytý a vysušený kôpor nadrobno pokrájame a potom rozdelíme na dve časti. Polovicu hneď na začiatku pridáme do cibuľového základu v hrnci. Zemiaky zbavíme šupky a takisto rozdelíme na dve časti. Polovicu zemiakov stačí pokrájať na malé kocky a pridať do hrnca. Zatiaľ čo druhú polovicu najemno postrúhame, vďaka čomu sa zemiaky rozvaria a polievku zahustia. Najemno postrúhame aj 2 strúčiky cesnaku. Pridáme štipku soli, mletého čierneho korenia a všetko spolu opekáme ďalšie 2 minúty. A napokon prilejeme 1100 ml vody. Hrniec uzatvoríme pokrievkou a varíme 35 až 40 minút alebo až kým sú zemiaky celkom mäkké. Po dovarení prilejeme husté kokosové mlieko, ktoré vopred dôkladne premiešame. A pridáme aj druhú polovicu nasekaného kôpru. Necháme zovrieť a potom pomaly varíme ďalších 10 minút. Po dovarení dochutíme soľou a polievku necháme ešte pol hodinu postať. Ozdobíme čerstvým kôprom, pridajte aj sušené sladké čili a podávame s hriankou alebo chlebom, varenými vajíčkami a dávkou octu. Kôprovú polievku buď milujete, alebo nemilujete. A možno práve táto verzia je pozvánkou pre tých z toho druhého tábora. Ja mám len jednu dilemu, s octom alebo bez octu, lebo to sú dve úplne odlišné polievky, podľa toho, či máte radi kyslé alebo sladké. Strúhané zemiaky sa takmer celkom rozvaria, takže polievka nepotrebuje žiadne zahusťovanie, ale ak by ste chceli úplne hustú polievku, tak čas odoberte, rozmixujte ponorným mixérom a potom šupnite naspäť do hrnca. A keď chcete vegánsku verziu, vynechajte maslo alebo nahráte kokosovým olejom. Všetky použité suroviny spolu s receptom na kôprovú polievku nájdete opäť dole pod videom. Napíšte do komentov, či vám chutilo, či s octom alebo bez octu, potvrďte odber a s kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj v ďalšom videorecepte.